Sviatok apoštola svätého Ondreja si pripomíname 30. novembra. Na tento deň sa v minulosti viazali rozličné zvyky. V dedinke pod horami žili raz dve sestry, Dorka a Betka. Obe by sa boli rady, čo skoro vydali. Dorka, vieš čo? Vyhoďme šatku na strechu. Ak šatka ostane na streche, vydáš sa. Ak spadne na zem, budeš musieť ešte aspoň rok čakať na svadbu. Ach, moja šatka tam ostala. Ja sa vydám. Hurá, sláva. A teraz ty, Dorka. Moja šatka spadla. Ja sa tak ľahko nevydám. Nebuď smutná, sestrička. Ešte raz skúsime šťastie. Dočkajte času ako hus klasu. Tak vravievala stará mať. A už domov. Napíšeme mená na lístočky. Zabalíme do cesta lístočky. Tá sa vydá prvá, ktorej pirôštek prvý vypláva s menom. Ja sa vydám za Štefana. Zase nič. Zatiahnime záclony. Nech nás nikto nevidí. Topánka obrátená špicou k dverám ukáže, či sa skoro vydám. Hurá! Vyšlo mi to. Teraz ty, Dorka. Je to iba povera, ale dobré. Nevyšlo to. Škoda, mne nič nevychádza. Nebuď smutná, pôjdeme ploty triasť. Betka, Betka, to je ale pletka. Nevymýšľaj. Dorka, nebuď kyslá ako úhorka. Poď. Nie, iba sa pozriem. Plote, plote, trasiem ťa. Svätý Ondrej, prosím ťa, aby si mi dal znať, s kým ja budem pri oltári stáť. Dora, svitla mi nádej z hora. Budem sa vydávať za chlapca z horného konca dediny, odkiaľ som začula psí brechot. Najskôr sa vydám za Štefana. Ten je v tejto chvíli môjmu srdcu milý. Betka, kde sa ti to stalo? Psisko, pes, keď som bola ploty triasť. Poďte dnu, nemala si ploty triasť. Je to hlúpa povera. Števko. Štefan. Števko, máš dnes narodeniny. Vezmi si na pamiatku šatku, čo som ti vyšila. Ja od teba nič nechcem. Odchádzam za robotou do sveta. Dorka moja, Štefan odchádza. Nič sa nesplnilo z toho, čo mi naznačovali ondrejské predpovede. Ešte raz skúsime šťastie. Poďme liať olovo. Tak ako kedysi. Ja sa bojím. Ja. Olovo roztopíme a cez nožnice pustíme do vody. Uvidíme, čo nám olovo naznačí. Ach, joj, iba príšery vidím. Čo sa mi to marí pred očami? Prestaň, Betka, nerob to. Betka, Dorka, čo tu vystrájate? Mamička. Betka, Dorka, ideme do kostola.
Svätý Ondrej Apoštol, ochraňuj môjho milovaného Ondra a žehnaj našej čistej láske. Betka, Dorka, počúvajte ma dobre. Netrápte sa, céry moje. Ja viac verím v silu modlitby. Tak ako púčik rúže rozkvitne, i vy sa vydáte. Dorka, pozri, dostala si list. Ondrej píše z vojenčiny, žiada rodičov o moju ruku. Budem sa vydávať. Dnes sa už vie, že dobrého ženícha si treba vymodliť, nie pohanskými zvykmi a poverami vyčariť. A tak tieto ondrejské zvyčaje čoraz viac upadajú do zabudnutia.